Zdravím priatelia. Trápi vás potenie tela so zápachom, obezita, zadýchanie, bolesť orgánov a iné nepríjemné prejavy? Istotne sa jedná o toxicitu tela. Preto všeobecná detoxikácia je jedna zo základných podmienok dobrého zdravia. Inak proces vyústiuje do choroby. Je čas sa zamyslieť nad riešením. Ponúkam návod, ako z toho von. Spracoval som jeden z možných detoxikačných programov. Ten vás uvedie do sveta superdetoxikácie na viacerých úrovniach. Informácia pre vás. Kvalitná detoxikácia je taká, ktorá je vykonaná komplexne, teda na fyzickej, psychickej, ako aj informačnej úrovni. Je to účinný proces, ktorý, ak sa vykoná komplexne, dojde k zmene tela aj vedomia človeka. Doslova sa stanete niekto iný. Pozitívnu zmenu na vás si všimne aj okolie a bude sa zaujímať, ako ste to dosiahli. Po vykonaní tejto náročnej práce na sebe vás výsledok odmení neskutočným pocitom šťastia a spokojnosti, že ste. Začnete si vychutnávať život ako taký a s radosťou sa pustíte do zvyšku zdravotných problémov, ktoré ešte nestihli odznieť počas tejto doby očisty. Uvedomíte si, že telo je vaše a dokonca vás začína poslúchať. Určite nadobudnete potrebu posunúť tento proces ešte ďalej. Udeje sa návrat k sebe a pochopíte, respektíve precítite, aký veľký rozdiel medzi toxickým a netoxickým prostredím tela. Nebojte sa byť zdraví. Poďte do toho. Kúpte si sprievodcu detoxom s videom, ktorý obdržíte mailom. Je dostatočne presvedčivý a návodový na to, aby ste nezablúdili v mori podobných informácií. Jasné a zreteľné budú veci pomenované, vysvetlené tak, aby ste sa v tom nestratili. Detoxikácia bude končiť víťazným úsmevom a pocitom výhry nad samým sebou. Poďme sa seba nebáť a veci riešiť.